Pán Uhrík, vy budete ponovom v novozniknutej frakcii Európa suverénnych národov. Je to nová frakcia. Čo je hlavným poslaním? Ďakujem pekne. Našim hlavným poslaním v rámci frakcie Európa suverénnych národov je to, čo sme mali v podstate aj my ako hnutie Republika v predvolebnej kampani. Zastaviť nezmysly z Bruselu, to znamená veci, ktoré Európska únia síce prijíma, ale Európe škodia alebo nepomáhajú, a naopak podporiť to, na čo Európska únia vznikla. To znamená hospodársku spoluprácu, ktorá je všeobecne výhodná pre všetkých. To znamená pre všetky štáty, pre všetkých občanov. Na čom sa všetci zhodnú, to nech sa robí. V rámci našej politickej deklarácie Európy suverénnych národov samozrejme máme nejaké priority. Spomeniem niektoré. Je to jednak zastavenie nezmyselnej zelenej politiky Európskej únie. My nehovoríme o zastavení ochrany prírody. Tu chce chrániť prírodzene asi každý normálny človek. Ale zastavení Green Dealu, zastavení toho zákazu spaľovacích motorov, ktorý tu bol spomínaný, zastavení nezmyselných kvót pre poľnohospodárov, potravinárov a tak ďalej. Ďalej máme ochranu Európy pred imigrantami, pred masovou nelegálnou migráciou, ale aj pred islamizáciou Európy. To máme vyslovene napísané v rámci našej politickej deklarácie. Islamizácia Európy, ktorá ohrozuje najmä západnú Európu. Našťastie Slovensko je ešte pred týmto chránené, ale iba zatiaľ.